Zahráme test o BFF, že je moja obľúbená farba a také, že budem hádať, aké je a tak. A moje potom. Ona tam počúva hudbu a ideme na to. Takže ako prvá pôjde farba. Podľa mňa jej obľúbená farba je čierna a moja obľúbená farba je čierna a červená. Takže podľa mňa je jej obľúbená farba čierna a moja je tiež čierna. Teraz ideme zviera, takže podľa mňa jej obľúbené zviera je pes alebo mačka a moja obľúbené zviera je mačka alebo zajačik. Takže podľa mňa jej obľúbené zviera je mačka a moje je pes alebo kôň. Dobre, ideme na jedlo. Takže moje obľúbené jedlo na 100, ale na 1000% sushi a jej obľúbené jedlo tiež sushi. Takže toto je na 100%, moje obľúbené jedlo je sushi a jej takisto. Dobre, takže ideme na ročné obdobie. Moje je na 100% leto. Nič iné nemá rada, len leto a trošku zimu. A jej obľúbené je podľa mňa zima alebo leto. Takže moje najobľúbenejšie je leto a jej podľa mňa bude leto alebo zima, ale skôr leto. No, dobre, ideme dať, kde by sme chceli, keď budeme mať 18 vo väčšie žiť. Ja by som chcela žiť vo Španielsku alebo v Bratislave a ona podľa mňa vôbec netuším, ale v Rakúsku. Rakúsko v Bratislave proste, neviem, to je ťažké. Že ja by som chcela žiť v Bratislave a ona podľa mňa buď v Bratislave alebo v Španielsku. Ideme na obľúbený predmet v škole, takže môj obľúbený predmet je telesná. Môj je dejepis a slovenčina. Mala som rada aj telesnú, ale nemám. A jej obľúbený je telesná a výtvarná podľa mňa. Rada kreslí a vie krásne kresly. Takže môj obľúbený predmet v škole je telesná a výtvarná a jej je podľa mňa dejepis a slovenčina. Takže sme super BFF a babka dala s inou kamarátkou, ale táto je super. Ako druhá, alebo je proste to jedno. Bye!